Yum. Veľmi dobre to vyzerá, super, naozaj. Takže toto všetko, čo vidíte, stálo 1000 egyptských poundov. To vychádza asi aj lacnejšie, ako keď si to človek kúpi a musí pripraviť sám. Dobrý večer z Hurgady. Pôvodne som myslela, že sa vám prihovorím v tomto videu najprv ja a až potom pôjde jedlo, ale nedalo sa. Za celý deň dnes som jedla iba 2 nízkotučné jogurty, lebo som vedela, že budeme mať rybu z rybej reštaurácie a tak som sa veľmi tešila, že som chcela mať veľa miesta v žalúdku, aby som toho vedela čo najviac jesť. No a potom, keď to Mohamed doniesol, tak som ledva držala tú kameru, aby som vám to nafilmovala, pretože už som bola taká hladná, že som ledva vydržala to natočiť a rovno som sa na to vrhla. Takže vás zdravím až teraz a prvé ste videli naše dnešné jedlo. A už som vám aj spomenula v tých malých krátkých záberoch, že je celkom zvláštne, že v Egypte a teda aj v Hurgade konkrétne sa občas oplatí ísť do reštaurácie a nie si jedlo chystať doma zo surovín, ktoré zoženiete v obchodoch. Asi to bude tým, že tie reštaurácie berú väčšie objemy, napríklad mesa, a tým pádom ich to vychádza lacnejšie ako vás, keď pôjdete do obchodníku. Takže ak budete niekedy v Hurgade, rovnako ako aj mnohí dovolenkári, ktorí mi to písali, že si mysleli, ako si tu oni budú vyvárať, tak nakoniec mali ozaj dovolenku, dovolenkovú, bez varenia, pretože chodenie do reštaurácií tu vyšlo podstatne lacnejšie. No a pri jedle zostaneme, pretože Mohamed išiel kúpiť nové zásoby zeleniny a trošku ovocia. Tej zeleniny jeme viac. Na čerstvý trh Fresh Market, kde majú práve zeleniny, ovocie od tých malých dodávateľov, ktorí to tu zvážajú z rôznych dediniek a predávajú v Hurgade v podstate non-stop. Takže hoci je večer, tak práve teraz nakupujem a keď sa vráti, vám ukážem, čo všetko doniesol. No to bude asi Mohamed. Však láska, si to ty? Ahoj, láska. Čo robíš? A vlog. Á, vlog, dobre. Áno, áno. Dobre. Som im hovorila, že si bol vo Fresh Markete. Ukáž. Máme všetko. Wow. Všetko tak ideme. Zeleniny a fruits. Čo tu máme? Toto sú mandarinky, malé citróniky. Naozaj sú viac ako limetky, než ako naše citróny. Ale dostať tu aj tie veľké, ale toto je také výraznejšie, pikantnejšie, máme to radšej. Toto sú samozrejme, vidíte, banány. Sú inak tieto egyptské sladké, aj keď nie sú žlté, to je taká odroda, že aj tie zelené sú fajn. Toto je čerstvá rukola, pod tým toto strapaté koriander a ešte tu vidím nejakú tú cibuľku. Vždy im hovoríme, máme vlastnú tašku, aby nám to tam nasypali, ale no, bohužiaľ, tu sa vo všetkých obchodoch všetko dáva do sačkov, ale verím, že aj to sa raz zmení. Toto sú rajčinky, dozreté na slniečku, mňam, mňam. Moje obľúbené čili papriky, ešte tu máme uhorky a mrkvičku. Takže toto všetko vidíte. Neviem ani náhodou, koľko by to mohlo stať na Slovensku. Asi nie málo, no ale v Egypte toto všetko za 3 eurá. Kvôli tomuto sa oplatí naozaj v Egypte byť, lebo táto zeleninka a ovocie sú tu skutočne lacné. Už som sa plánovala ísť aj pomaly odličiť a ísť do postele, ale je 21:45 a táto správa, ktorá mi práve pípla na mobile, ma zdvihla zo stoličky, pretože presne vypovedá o tom, ako to tu v Egypte funguje. Úplne opačne ako na Slovensku, kde o tejto hodine už rozhodne nikto neočakáva správy, napríklad zo školy pre svoje deti. No a mne práve taká správa pípla od učiteľky z Adamkovej školy, ktorá ma práve teraz, 15 minút pred 22 hodinou, informuje, že zajtra bude mať Adamko diktát a ešte nejaké úlohy z angličtiny.
Ja viem, žijeme v krajine, kde deti sú hore aj tie úplne maličké, pokojne do jednej, do druhej ráno a tu sa asi ani nepredpokladá, okrem nejakého chorého dieťaťa, že by si vôbec nejaké išlo ľahnúť do postele pred polnocou. No ale sorry, moje deti už ležia v postielkach a ja nikoho nebudem kvôli tomu budiť. A veru som ani nikoho nebudila až teraz ráno, keď idú chalani do školy. No a ja si idem urobiť túto moju najobľúbenejšiu arabskú kávu, plnú aromatických byliniek, korenín, kardamónu. No len ako vidíte, mám už iba takto máličko. A čo je na tom najhoršie je, že aj na oficiálnej stránke výrobcu už táto káva vôbec nie je. Tak sa bojím, že to znamená, že už sa nebude vyrábať a teda fakt nemám náhradu, neviem. Čo si namiesto nej budem každé ráno dávať. No, tak ale aspoň si ju idem ešte dneska užiť. Kávička sa varí 10 minút a potom si ňou zalievam Nesku, aby bola tmavá, pretože pôvodne nie je. Pridávam mliečko. No a ako vidíte, keďže sú chalani preč, tak zapínam televízor. Telku ale dlho pozerať nemôžem, o chvíľu mi začína hodina arabčiny. Len sa nevieme pripojiť na Zoom, tak Mohamed mi s tým pomáha. Ďakujem, láska. Tak nakoniec napriek snahe sa nám nepodarilo spojazniť ten meeting cez Zoom, cez počítač. Takže som musela ísť cez telefón a veru som si urobila aj toľkoto parádnych poznámok. Takže naozaj plní sa mi tento zošit a tá arabčina je veľmi zaujímavá, no ale čím ďalej, tým ťažšia. Vonku je nádherne, nejakých 28 stupňov, slniečko svieti a ja vás beriem nie na pláž k moru, lebo mám iba chvíľočku, ale aspoň k bazénu. Zoberiem si tam kavičku a ukážem vám, ako to tam vyzerá. Keďže je práve Ramadán a moslimovia počas dňa až do západu slnka nemôžu jesť ani piť, tak samozrejme, že svoju kávičku budem skrývať, ale momentálne tu žiaden z nich nie je, iba pár cudzincov v bikinách pri bazene a tým určite kávička vadiť nebude. Voda v bazéne je na mňa ešte studená, ale už to nie je taká katastrofa. Ostatní sa kúpu. Tak toto je jednoznačne najväčšia výhoda bývania v takomto rezorte, ktorom sú aj nádherné bazény a možnosť si len tak posedieť pri nich aj v tieni pod slnečníkom alebo aj takto pre nás, čo sa po zime chcú vyhriať a trošku nasosať vitamín D. Takže toto je presne to, čo ja milujem. Som veľmi rada, že dnes to Karimko v škole zvládol, pretože včera bol doma, keďže mal sopliky, mal teplotu, ale už večer to ako keby trošku ustupovalo, asi naozaj iba taká nejaká jednodňová výroza, prechladnutie silnejšie, neviem, ale každopádne dnes to v škole zvládol a teraz mu chystám zase oblečenie na zajtra. A poviem vám, že zajtra má byť síce 29 stupňov, ale majú stále že mikinu, pod tým dlhé rukavy tenké a pod tým ešte aj obyčajné dielko. A to je z jediného dôvodu. Vonku je síce extrémne horúco, najmä na slnku. V autobuse ale už tých 20 minút, čo je tu do školy, je klimatizácia a v škole majú pustené fény vraj naplno. A to je aj tá záhada, prečo moje deti sú tak často choré a pravdepodobne nie len moje, ale keďže nie sú to čistí Egypťania a nie sú zvyknutí na taký ten studený odchov, no tak toto bude následok.
Ja som tiež veľmi citlivá, keď na mňa celý deň alebo niekoľko hodín fúka studený vzduch. A tiež to nemám rada. Bohužiaľ, v tomto sú asi obidvaja po mne. A teraz si to odnáša skôr Karimko. Takže zajtra síce 29 stupňov, ale zase im chystám tie ich kvázi hrubé mikinky. A keď som sa pýtala, že koľko detí v škole už má, bo majú ešte takú uniformu, kde majú krátky rukav, tak mi povedali, že z celej triedy to mal iba jeden. Tak aj toto je Egypt. No keď počujem ten zvuk vonku, tak som taká rada, že som nezapla tú pračku, lebo by tam bolo práve vyvesené čerstvo opraté prádlo a to by nedopadlo dobre. Poďte sa pozrieť. Keď budete počuť takéto niečo v Egypte aj v rezortoch hotelových, nebojte sa, to je iba postrek proti komárom, ale je lepšie zobrať veci z terasy a samozrejme aj sa zavrieť, lebo nie je to veľmi príjemná vôňa. A poďme do kuchyne radšej my. Sa varí polievka, rýža egyptská, kuriatko, prsia. No a tu Mohamed robí tahínu omáčku. Tahíny, to je sezamová pasta. Ide ti to dobre. Stíši, kudo. Ahoj. Ahoj. A dáva tam, čo tam dávaš? Soľ? Korenie? Trošku voda. Vody. Citrón. Citrón, áno. Citrón. Ocot, áno, ocot. Trošku octu. A kumín. A korenie nie teda? Black kumín, pepper? Trošku. Tiež trošku môže byť. Tak, určite to bude dobré. Áno. A ako zvládaš ramadán, si OK? Áno, veľmi OK. To ano. Je healthy. Áno, zdravé to je? Áno. No dobré. Hlavne, že to tak berieš. A tu chystám ešte šalát, to je rukola, tu je koriander, ešte do toho pôjde citrón navrch, kumín, čiže mletá rímska rastca, trochu čierneho korenia, soli, no a tuto vnútri sú rajčiny, uhorky, čili paprika, normálna paprika a mrkva. Tatino mieša dobre, že? Polievka, šalata sa ešte vymieša. Toto sú nakladané malé citroniky. Pikantné, celkom shlané hlavne veľmi. Kuriatko, rýža. A ideme na to. Po dobrom jedle je veľmi ťažké sa postaviť a niekam ísť. Moji chalani majú teraz siestu. Tam vidíte Mohameda, ktorý práve dotelefonoval. Áno, láska, ho vidíte všetci. A chalani, naši dvaja mali, tak tí teraz pozerajú na tablety. A ešte pôjde Adamko, bo Karimko je stále trošku zasoplený na kickbox do Daharu, tam, kde som vás brala v mojom predchádzajúcom vlogu, ešte stále je to tam krásne vyzdobené kvôli ramadánu, takže to už vám tu nebudem opakovať, to nájdete v tomto videjku a ja sa už na dnes teda rozlúčim. Dúfam, že aj dnešné video sa vám páčilo, že ste si s nami užili príjemný čas. Ak áno, tak samozrejme ocením každý like, komentár, zdieľanie. No a najviac budem rada, keď mi dáte odber, lebo to už viete, že znamená, že sa uvidíme aj na budúce, tak bolo by to naozaj super a ja by som sa veľmi tešila. Tak ďakujem každému za odber, za pozretie tohto videa a teším sa na budúce. Dovidenia!